tú zákazničku, čo ide do... A hovorím, že za jedno pivo, tak to píte vy, chlapci. Jedno pivo, však normálne jedno pivo bude dobro, ne? A na čo? No na to ako Ja tak. preto to nemôžem piť. Tak vy pri tom to nemôžete piť, ja rád prečítam, vy rád vypijete, ne? Tak si to prečítaj a vrátiš mi to naspäť. Tak a keď si prečítam, dajme tomu, že tu budem 1,5, ja neviem, hodiny, kým prečítam. A ja vám Tak zober za gazda. prečítanie. Dajme tomu, ja vám dám gazda a budem tu s vama. Vy mi dáte? Čo? Prečítať aspoň tu nota bene. Hej. Ale Ja daj aspoň chladiť, lebo je teplé. Ale ja vám neverím. Ja neviem, aká by Prečo? chcena. Vy to vypijete a vy mi utečete. Neutečete mi? Nie. A keď tu budem normálne vážne čítať, tak Hej. vážne budete tu pri mňa aj toto piť? Nie. A vy pôjdete preč. Nie. Tá vy nie A ste z potom? východu? Nie. Nie ste? Nie. Takže vy mi dáte prečítať toto, Teraz z osady? ja Daj vám si dám to vypiť pivo. toto, Keď bude chcieť, tak ja si to pivo kúpim sám. ale ja nechcem toto pivo, že ja nepijem pivo. Ja som to pre vás kúpil. No, tak si prečítaj. No tak prečítaj, prečítaj. Ja rád prečítam, ale Tak vy prečítaj, ne? prečítate. Vy mi nedáte, ja vám neverím, že dáte mi Nie, prečítať. kamaráta, čo tam išlo do... Prečítaj. Dobre. Čítaj. A tu máte Ale potom tu pivo. budeš pri mňa. Ale vy si zoberte pivo, lebo ja No. neverím. No, No. a môžeš Viete, utekať. O čom to je aspoň, viete? No veď, tak si to prečítaj. Počkajte, toto je, není zaujímavé, ale prvá strana nikdy není zaujímavá. No. Vidíš, Zdeno? O čom to je? Ďakujeme za notabene, utekáme. Ale preč. nie, to by sme nespravili. To jedine, že by sme chceli